čus, vítam vás Pakariny LP Games a vítam vás pri dneskajšom let's play z World of Warcraft Means of Pandaria. Dneska som tu opäť so Spokým. Servus. Ako vidíte, zase za svojho resta druida. Ok, dneska tu bude opäť taký kratší let's play a bude to BGčko. Takže dáme si svojho mounta a ideme na vec. Keď sa načíta BGčko, tak sa vrátim. Zatiaľ robím maristrich, čus. Takže sme späť! Ako vidíte, BGčko je odštartované, takže ideme na vec. Kde si? Spoky? Trošku vpredu. Vpredu si? OK, takže... Bol si už na tomto BGčku? Ja? Ja ešte nie. Ja už dávno. Neviem, či som to už spomínal v tom treťom let's play, ale už budeme so Spokym vydať iba z Volka. Vlastne chceli by sme to tak mať naplánované, že každý deň bude jedno video z Volka, alebo aj dve, ak sa nám bude chcieť. Však Spoky. Ak sa nám podarí. Ak sa nám podarí, áno, presne tak. Ako vidíte, tu máme prvú šarvátku, takže ideme do nich. Pardon. Čo je teda myška? Kde je? Ja si ho neviem na ňo kliknúť. Do čerta. Ja tu mám po Mariu Kristu čísel. Hej? Tak vás tam je veľa, dal som vám healy tak. No neviem, ja som mu dal... Ja som mu dal boost. Deacon. Kto zabil? Ježišvar, more. To bol Pala. To bol Paladin. Či to... Koho mám byť, kokoze? Ja vôbec neviem, ja som úplne teraz taký vymetený. A všetci tu máte plný život. Jo, zabil som si jedného. Bode. Takže dáme si Gryfona a... A všimol si, že mám nový gear? Aha. Mám krajší, len teraz mi to veľa ako Google Transmog, to nevadí. Aha. OK. Trochu ma praveť na tomto BGčku, lebo fakt neviem. Pôjdeme na Waterworks. Bohogie. Pôjdeme s takú skrátku. Dúfam, že sa vám let's play Naspäť. Naspäť? Pích. A tu. Ideme do nich? Hej, tak choj. Idem na toto. Aj toho vára musím trošku healnúť. Heal. Ja mám čas ešte. Ja až plný. Trochu mu dáme. Boha, on má absurd. Jaj. Minul som si boost do čerta. Dám totem, počkaj. Tak, on už je verití. On má dočinenia so mnou. Dáme 28 000, no to bude 43. Počkaj, ja mu dám trojku. Mám s tebou symbiózu, tak. Mám, to je kúzlo. Hej? Že môžem bežať aj healovať. To máš dobré. To je kúlové, nie, že to je dobré. Paráda. Takto sa tu vozí na motorke, ak ste počuli. Dáme mu trošku. Do ti firmy dal. Zabij ho, ak môžeš. Počkaj, má ti spel. Dáme mu... asi je môj. Tam je... Toto je iba P? Či to je hráč premenený? To je iba P, to nemusíš byť. To dáva za málo. Počkaj, to kontrolujem. Tu máme... Hej, voľakom nedávaj dole život. To sa doplne. Viete, hej. Ak mňa chcú zabiť, tak to im bude trošku trvať. Potrebujem trošku zofnúť, lebo mám celkom dosť pomerne dobrý kontrol. Počkaj. Kde si, kamo? Tu pri tebe, tu máš dotky. Tam je zadu, idem do ňoho. Počkaj, ja sa musím trošku healnúť. Dáme mu hex, pekne. No. No, ty ho biješ, či? Nie, ja ťa iba healujem. Kde ten kokot, jaj? Si za portol. Aha, hej. Za 45 000 mi zabil, ty kokot. Akurát. Hej, pôjde. Stačí. 5K. Elemental blast. Heal! Sorry. Tu som, heal, dávaj heal. Mám tu život, daj. Ty svinia sprostá, bola tebe nakladem tak na stých, že sa posereš. Ty, dávaj! Kurva. Do piči ja mám... element... Ježiši. Vyhrali sme. Som prvý, lebo som 4. Takže toto, milí diváci, bol... Ja som prvý v healingu. Pomerne veľmi krátky let's play. Takže pohoda. A tak počúvaj, nedáme ešte jedno teraz.
Že by sme dali? No tak možno to je. OK, takže milí diváci, ja to strihnem, keď budeme v ďalšom Battlegrounde, tak sa uvidíme. Zatiaľ čus. Takže sme späť. Ako viete, BGčko je odštartované, takže toto bude taký špeciál let's play, lebo to bude double BG. Grohda, alebo Spoky, kde si? Neviem, je tu pomerne dosť veľa ľudí, tak... Pomerne, dosť veľa. To je trošku bude lagovať, ale nie naozaj. Ale kde sa stretneme? No, tak Bora, kde len už by si... Aha, počkaj, Grohda, kde si? Ja to neviem nájsť. Pri tebe. Hej? No, nevidíš? Aha, hej. Taký sexoš. Taký sexoš, no. Sexica. OK. Ideme na toho bossa? A tak najprv musíme znať jedného, ale budem potom nehylovať len to teba, tak budem hylovať väčšinou tanka, tak. Hej, jasne. Ale teda aj mňa občas dohyluješ, nie? A tak hej, ale teraz toto je Dám bossov BGčko, ja viem. veľmi ťažké BGčko na hlavne na bossa, keď dá jednu ráno 300k. No asi tak dako. Tu už mohla byť taká bitka, nie? A chceš mať veľkú bitku? To nechci. To je veľmi až kruté. Nie takto na začiatok. Tu není boss taký? Tuto je náš. No to je náš ešte, more. OK. Hádej, čo práve vyžieram Spoky. Popcorn. Ty on to uhádol, on je veštec. Počúvaj, trošku budem chvíľinku AFK, lebo musím ísť na potrebu. Takže chvíľinku tu so mňou počkaj. Ja sa tuto skriem. Dobre, ja ťa budem tak ochraňovať. Dobre, nie som tu. OK. Takže som tu chvíľu sám, ináč Spoky je veľmi dobrý hráč vo Volku, dúfam, že sa vám videá s ním páčia. Takže chvíľu počkáme, kým príde. Ja to budeme mať strika, keď sa vráti, tak to pustím. OK, takže zatiaľ čus. Takže sme späť! Tak prepáč, papi. Nevadí. Trochu sme to naraz povedali, ale to vám hádam nebude prekážať, takže ideme za nimi. Už sú skoro dole, tak to bude. Ale máme tu pomocníka Vara, tyraníka, zdáky. No skoro. Nie full, ale postačí. Hej, je tyraníka? Iba headu má tyraníka. Ja mám headu, shouldery. Ja nemám nič. Dve zbranie, tyraníka. Ale na šamanovi mám dobrý gear. Aha. To musíme aj ja uznať. Za toho možno budeme z Pakalini točiť neskôr, keď budem aj ja za šamana. Alebo si vymeníme role, ja si urobím tiež resto druida a on pôjde za šamana a trošku vám ukáže, ako bude ich skilliť. Už vidím aj našich Spoky. Ela šaman a Warrior tam bežali. No už tam je tak, nie, bola tam bitka? Hej, mobkami. Ty si taký rýchly na tom škorpíkovi, počúvaj ma. Tak pridaj. No ja idem na plné kotle, ten orol nevládze normálne. Škorpion driftuje. No, tak trošku iba. A už bijeme bossa. Je tu bitka? To je boss ten? Boho, je to koľko? Keď mu zabije, ja mám boost, kamo, takže ja mám riti. Tak to by. Ja dám tej chvíli. Čo máte všetci, čo ste okolo mňa hýli. Už je skoro dole. Stále neviem, kto bije bossa. Bylo mi to za 150... Čo Horda vyhrala. Bohatstvo. Takže... Trošku... Nevadí. Dobre, takže ospravedlňujem sa, ak ste taký hluk počuli u Spokyho alebo u mňa. A ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám video nepáčilo, tak dajte dislike. Budem rád za každý odber, za každý koment. Lúči sa s vami Spoky. Ahojte. A Pakalini OP Games.